Takže ešte raz vám prajem všetkým krásny večer, moje meno je Maroš Grimvalský a dnes vás týmto vysielaním budem sprevádzať. Čo sa tu dnes dozviete? Pár zaujímavých informácií o tom, ako viete pomôcť svojmu zdraviu, ako môžete dostávať zaplatené za to, čo ste doteraz vykonávali zadarmo, a takisto sa aj dozviete aj to, ako vybudovať globálne podnikanie s nízkymi nákladmi. Všetky tieto veci, ktoré som spomínal, dá sa to povedať jedným slovom, už ste určite postrehli, a to je slovo Genes. Genes je miliardová spoločnosť. Prečo hovorím miliardová spoločnosť? Pretože robí obrat 1 miliardy dolárov v priebehu 1 roka. Možno to pre niekoho nič neznamená, ale toto sa podarilo tejto spoločnosti v priebehu 6. roku od vzniku spoločnosti a môžeme porovnať napríklad tento výsledok so spoločnosťami ako sú Facebook, Google, Apple. Tieto spoločnosti poznáte, čiže už asi máte tušenie, o čom sa dnes budeme baviť, pretože len veľmi málo spoločností na svete je takýchto úspešných. Za tým všetkým stoja títo ľudia. Sú to Randy Ray, Wendy Lewis a už teraz aj syn Scott Lewis. Títo ľudia vôbec nepotrebovali zakladať spoločnosť Genes, ale pomáhajú ľuďom po celom svete a preto založili túto spoločnosť. Dozviete sa dnes, čo všetko za tým je, aké technológie využívame a hlavne aj to, ako vy viete všetko toto využiť vo svoj prospech. Takisto je za tým medicínsky tým, pretože dnes sa budeme baviť o veľmi dôležitých veciach, čo sa týka aj našho zdravia. Spolupracujú s nami svetovo uznávaní lekári, či už doktor Nathan Newman alebo doktor Vincent Giampapa, ktorý bol za svoj výskum nominovaný na Nobelovú cenu. Takže títo lekári, tento tím a rôzni vedci z celého sveta nám umožnili vytvoriť systém zdokonalovania mladosti. Možno vidíte iba pár produktov, ktoré si myslíte, že musíte niekomu predávať. A ja, keď som to videl prvýkrát, tak som si myslel, no sú tam produkty, budeme to musieť niekomu nosiť, predávať a tak sa bude dať niečo zarobiť. Takže hneď na začiatok vás chcem upozorniť, vypočujte si tieto informácie do konca, pretože sa dozviete veľmi zaujímavé informácie a dozviete sa, ako sa dá vytvárať zisk nie len predajom produktov, pretože spoločnosť Genes vôbec neodporúča predaj produktov. Všetko sa dozviete, pretože pre množstvo z vás sú to úplne nové informácie, tak ako to bolo predtým pre mňa. Čiže tu je systém zdokonalovania mladosti a všetky tieto produkty tam boli zámerne dosadené a tým pádom sa stala spoločnosť Genes svetovým lídrom v procese spomalenia starnutia človeka. Všetko to vzniklo, keď doktor Nathan Newman pomohol nášmu majiteľovi, zachránil mu koleno vďaka technológii kmeňových buniek. Kmeňové bunky to sú univerzálne bunky nášho tela, ktoré nám regenerujú telo. Nie sú však prenosné z jedného človeka na druhého človeka. Čo sa dá však využiť je tzv. Rastový faktor a to je ten komunikačný jazyk medzi bunkami, ktorý nám vlastne dáva tie podnety, aby sa naše kmeňové bunky delili a regenerovali naše tkaniva. Rastové faktory môžete nájsť napríklad aj v kozmetike a veľmi drahé kvalitné kozmetiky majú niekoľko 10, 15, 20 rastových faktorov, ale z ovocia alebo z rastlín. V tejto technológii, ktorú vám za chvíľku ukážem, je viac ako 200 rastových faktorov z dospelých ľudských kmeňových buniek a žiadnej na spoločnosť na svete nič ani len podobné nevlastní. Aby to však človek dokázal využívať, tak to bolo aplikované do takejto podoby, pretože keď vidíte niekde denný krém, nočný krém, sérum alebo telové mlieko, tak hneď viete, ako to máte použiť. No a čo sa týka výsledkov, keď napíšete do Google alebo na YouTube Lumines, predtým, potom, tak vám nájde tisíce a tisíce videí a obrázkov, ako to pomohlo. Je to kvôli tomu, že to je veľmi rýchly účinok a vidíte na obrázkoch ľudia, ktorí majú akné, vrásky, všetky
problémy, ktoré vás napadnú s pokožkou, tak táto technológia dokáže využiť či popáleniny, či ekzémy a rôzne ďalšie veci. Tieto veci si budete vedieť pozrieť po skončení tejto krátkej prednášky. Toto, čo robí rada Luminex, dokáže produkt Instantly Ageless za 2 minúty. Tento produkt je najúspešnejší, najpredávanejší produkt v oblasti network marketingu, v ktorej sa pohybujeme a vidíte, čo dokáže tento produkt za necelé 2 minúty. Nie je to toxické ako napríklad Botox, ale tento produkt pomáha vo veľmi krátkom čase vyhľadiť vačky pod očami alebo vrásky kdekoľvek na tele, rôzne drobné jazvy. Čiže to viete využiť a pôsobí to niekoľko hodín. Ďalším produktom je produkt Vidacel, ktorý pomáha nášmu telu fungovať tak, ako má. Je vytvorený z ríže, z najkvalitnejšej ríže na svete, ktorá sa pestuje v najúrodnejšej pôde na svete. A vďaka tomu rôznymi nanotechnológiami bola z tejto ríže oddelená tá najdôležitejšia časť a tu vieme využiť a tá preniká priamo dovnútra našich buniek a umožňuje nám mať lepší cholesterol, takisto ľudia, ktorí majú problémy s ľadvinovými záchvatmi, takisto Crohnová choroba, ľudia, ktorí potrebujú viac energie. Je tu veľké množstvo rôznych referencií, ktoré už získavame z celého sveta. My máme svoje referencie, ale pokiaľ by sme tu mali rozprávať o tých referenciách, tak by ste si mysleli, že sú to produkty, ktoré majú liečiť choroby. Ale vôbec nič takéto nie je. Sú to doplnky stravy, ktoré majú vynikajúce účinky a tí ľudia, ktorí vám poslali toto vysielanie, tak vám budú vedieť posunúť rôzne ďalšie referencie, či už ich alebo ľudí z ich okolia. A tento produkt môžu využívať všetci ľudia v rôznych vekových kategóriách, dokonca aj naši domáci miláčikovia. Ďalším produktom je produkt Reserve a tento produkt je antioxidant. Obsahuje antioxidant 21. storočia, tým je resveratrol. Využívajú ho ľudia, ktorí majú problémy s cukrovkou, vysokým krvným tlakom a rôznymi ďalšími, zase sú to choroby, čiže nebudem o tom hovoriť. Hlavne je to určené pre ľudí, ktorí potrebujú regenerovať, potrebujú energiu a tým pádom dokážu fungovať celý deň tak, ako treba. Takisto ho môžu používať všetci bez ohľadu na vek. Ďalším produktom je produkt Finity a tento produkt je zaujímavý tým, že obsahuje patentovanú látku TH65. Čo to je za látka? Je to jediná známa látka v histórii ľudstva, ktorá dokáže predĺžovať naše skrátené teloméry. Ani vy neviete, čo sú to teloméry, ani ja som nevedel, čo sú to teloméry. Teloméry sú zakončenia nášho DNA a sú to ochranné čiapočky, ktoré sa pri delení buniek skracujú a keď sa tieto teloméry skrátia úplne, tak bunky zanikajú a vlastne to je najväčšia príčina, prečo ľudské telo starne. Čiže toto je najpokročilejšia technológia, ktorá nielenže oddiali skracovanie telomér, ale dokáže ich predĺžovať. Takže najpokročilejšia technológia na spomalenie procesu starnutia. Nevieme urobiť z 80-ročného človeka 40-ročného človeka, ale dokážeme to, aby človek aj vo vysokom veku si pamätal napríklad mena svojich vnúčat, vedel sa hýbať tak ako v mladosti a takisto podporuje rôzne ďalšie možnosti, energiu, vytrvalosť, takisto zlepšenie zraku alebo libida u ľudí. Takže toto je produkt Finity a používajú ho ľudia od 25 až 30 rokov, pretože dovtedy sa naše teloméry regenerujú tak, ako je potrebné. Je tu ešte jeden produkt a to je produkt AMPM a už z toho názvu vyplýva, že AM sa používa ráno, PM sa používa večer a využívajú ho aj tí ľudia, ktorí majú či už chronické problémy so spánkom a takmer polovica populácie má problémy so spánkom a tento produkt umožňuje naštartovať ráno telo tak, aby fungovalo ako má a takisto večer vypnúť a zregenerovať telo tak, aby ste ráno mohli vstať a nemuseli sa naťahovať
ale rovno vstať a fungovať tak, ako treba. Dodáva energiu a takisto pomáha cez noc spaľovať tuky. Používať ho môžu od tínedžerského veku všetci až do vysokého veku. No a posledný produkt, o ktorom vám poviem, je produkt Zen Body. Je to rada 3 produktov, ktorá umožňuje hlavne zdravé chudnutie, to znamená, že hlavne z centimetrov v problémových partiách, dodáva telu všetky živiny potrebné na to, aby telo pracovalo tak, ako má, potláča nezdravé návyky a takisto ľudia, ktorí majú problémy pribrať, tak títo ľudia môžu nabrať tú váhu, ktorá je u nich potrebná. Takisto to využívajú športovci, ktorí sa pripravujú na súťaže a celkovo tí ľudia, ktorí sa chcú zdravo stravovať a tie výsledky, takisto keď napíšete niekde na internet, aké ľudia majú výsledky s týmto produktom, tak budete naozaj prekvapení, pretože tam neexistuje žiaden jojo efekt ani nič podobné. Je to navrhnuté tak, aby ľudské telo fungovalo správne. Čiže tu vidíte všetky tie produkty, ale čo všetko je za tým. Môžete vidieť, že koľko ľudí vyhľadáva denne slovo ženez na internete, koľko objednávok je každý deň. Každú minútu, ktorú som tu rozprával, sa 3 ľudia pripojili k ženez. Ale všetko toto sú čísla z roku 2015. V roku 2016 za prvý štvrť rok máme 105% nárast a spoločnosť ženez je považovaná za jednu z najrýchlejšie rastúcich spoločností sveta, čo dokazuje každým rokom. A tieto čísla sú už dvojnásobné v tomto roku, takže vidíte, o čom sme sa tu dnes bavili. Teraz vám ale poviem o tom, čo vlastne robíme. Vieme, že keď máme vynikajúce produkty, používame produkty, máme dobré skúsenosti, tak sa o tieto skúsenosti delíme s ľuďmi. Najdôležitejšou formou posunu informácií alebo toho, nazvime to marketingu, je ústne podanie. Toto robíme bežne, s tým rozdielom, že za to nemáme zaplatené. V network marketingu to funguje tak, že keď používate produkty, máte vy svoje osobné skúsenosti a o tieto skúsenosti sa delíte s ľuďmi, tak za to máte zaplatené. To sú tie peniaze, ktoré v bežnom marketingu idú na reklamu v novinách, na reklamy v televízii a podobne. Čiže toto je ten hlavný rozdiel. Čo všetko treba preto urobiť, aby ste sa vedeli dostať k týmto produktom, je jednoduché. Mať vlastnú licenciu, ktorá stojí necelých 30 eur, a je to váš internetový obchod. Je to vaša kancelária. Takisto vám tam príde bankomatová karta, s ktorou si viete vyberať peniaze. A čo je dôležité, nie je tu prakticky žiadne obmedzenie, pretože fungujeme na rôznych marketingových platformách, nástrojoch, na internete, mobiloch, tabletoch, máme rôzne vzdelávacie nástroje, čiže tieto nám umožňujú to, aby sme vedeli tieto informácie šíriť kdekoľvek a kedykoľvek. Samozrejme vo viac ako 120 krajinách sveta, takže kdekoľvek sa nachádzate, tam viete tieto informácie odovzdať. Pokiaľ by ste sa báli toho, ako začať, čo robiť, keď to chcete robiť na profesionálnej úrovni, tak ako sa tomu venujem ja, pretože po skončení vysokej školy mi toto už umožnilo nenastúpiť do klasického zamestnania, ale začať sa tomu venovať profesionálne. A takisto aj moja priateľka, ktorá bola predtým zamestnaná, tak po roku práce mohla opustiť klasické zamestnanie a začať sa venovať network marketingu profesionálne. Keď neviete, čo robiť na začiatok, vôbec sa nemusíte tohto obávať, pretože máme to systémy, na Slovensku systém jvma.sk a tento systém vás vzdeláva, máte tu vlastného mentora, ktorý vás vedie literatúru, online webináre, podporu, stále tréningy, čiže vy od prvej minúty viete presne, čo máte robiť. Keď vás zaujíma to, ako sa tu dá zarábať, tak máme 6 zdrojov príjmov. Ja ich rozdelím na 2 skupiny, to sú aktívne príjmy a pasívne príjmy. Pasívne príjmy majú napríklad spisovatelia alebo
hudobníci napíšu knihu alebo zložia pieseň a stále, keď sa táto kniha predáva, tak oni majú stále zaplatené. To sú pasívne príjmy, ktoré využívajú najbohatší ľudia na svete a takisto ich môžu využívať aj bežní ľudia vďaka network marketingu. Okrem toho viete získavať produkty bezplatne. To je program Preferovaný zákazník, čiže keď máte takýchto ľudí v mesiaci, viete získavať produkty bezplatne, ale aj peniaze bezplatne. Peniaze za to, že ste doporučili niekomu tieto produkty. Fungujeme v tzv. Binárnom systéme, to vidíte na tomto slajde, a to znamená to, že pokiaľ vy sa zapojíte do tohto podnikania, tu niekde je váš obchod a pokiaľ v prvom mesiaci urobíme to, že dvoch ľudí zaujímajú tieto produkty, začnú ich používať, urobia obrat pre spoločnosť, tak jedného zaregistrujete doľava, jedného doprava a oni urobia obrat pre spoločnosť. Spoločnosť vás odmení, ale pokiaľ títo ľudia každý mesiac zopakujú iba to, že dajú do obchodu ďalších dvoch ľudí, títo ľudia o mesiac na to dajú ďalších dvoch ľudí a vôbec sa tomuto obchodu nebudete venovať, budete sa len nakupovať produkty a stále by sa udial iba tento jediný scenár, že každý mesiac by sa to posunulo ďalším dvom ľuďom, tak po roku, odkedy ste sa zapojili do tohto obchodu, bude váš príjem dosahovať 5-cifernú čiastku. Ako to vám už povedia tí ľudia, ktorí vám poslali toto vysielanie, oni vám už dôkladne vysvetlia to, aké typy príjmov tu máme a ako to vlastne je možné, že toto všetko môžete mať vy. Je to hlavne preto, že spoločnosť viac ako 60% z obratu, z celosvetového obratu vypláca naspäť medzi ľudí. To som už hovoril, to sú tie peniaze, ktoré ináč idú na reklamu. Tu vidíte kariéru spoločnosti a príjem, ktorý sa volá Voxovský matching bonus. A toto je zaujímavé tým, že pokiaľ vy naučíte ľudí zarábať peniaze, tak máte nárok na určité percentá z toho ich zárobku, pretože ste ich ukázali príležitosť, naučili ste ich zarábať, čiže keď niekto z vašich známych zarobí 1000 eur, vy máte nárok na 20%. Nie z jeho peňazí, ale spoločnosť vám vyplatí ďalšie peniaze navyše. No okrem toho sú tu rôzne ďalšie motivačné odmeny, či už sú to rôzne dovolenky, poznávacie zájazdy, rôzne univerzity, ktoré máme v mestách po celom svete, kde sa stretávajú ľudia z celého sveta. Oslavy spoločnosti, najbližšie to bude v Orlande, kde viete cestovať sami alebo so svojou rodinou. Môžete tam ísť aj bezplatne, všetko toto vám hradí spoločnosť. Takže sa pýtajte tých ľudí, ktorí vás pozvali, ako sa tam viete dostať, pretože nemusíte navštíviť len naše výročné schôdze, ale takisto aj Disney Park a to všetko je v cene, ktorú vám platí spoločnosť. Takisto niekoľkokrát do roka cestujeme na luxusné dovolenky hradené spoločnosťou a každý človek, ktorý sa zapojí, vie sám, ale aj so svojou rodinou cestovať behom roka na niekoľko takýchto úžasných dovoleniek. Toto je niečo, čo množstvo ľudí zaujíma, ako vedia bezplatne s rodinou cestovať na dovolenky za to, že dobre odviedli svoju prácu. A čo vlastne robili? Používali produkty, delili sa o skúsenosti a popri tom sa vzdelávali. Toto je celá naša práca. Máme dobré skúsenosti s produktmi, tak sa o ne delíme a pokiaľ chceme z toho aj zarábať, tak máme možnosť vzdelávať sa, na to máme systémy a vďaka tomu je tá cesta omnoho jednoduchšia a rýchlejšia. Toto boli stručné informácie o tom, čo robíme, ako to robíme, ako to viete využiť vy. Pokiaľ potrebujete ďalšie informácie na to, aby ste sa vedeli rozhodnúť, čo ďalej, tak pýtajte sa tých ľudí, ktorí vás sem dnes pozvali. Pokiaľ ste rozhodnutí, že toto je niečo, čo vás oslovilo, viete začať hneď teraz, takže ten človek, ktorý vám ukázal túto príležitosť, bude rád, keď sa mu ozvete a s ním už preberiete prípadné detaily, ktoré vás zaujímajú.
Po skončení tohto vysielania budete presmerovaní do nášho systému a v tom systéme nájdete rôzne ďalšie doplňujúce videá, ktoré vám ukážu pár z tých vecí, ktoré som spomínal, či už referencie na produkty alebo dovolenky a rôzne ďalšie veci. Ja vám ďakujem za pozornosť, prajem vám krásny a úspešný zvyšok večera. Majte sa pekne.